Kubo, vzpomeň, že já tak si jel splněný, Kubo. Podarilo se postupit dnešním vítězstvom na Final Four. Čo na to hovoríš? Ak mám pravdu povedať, vôbec sa na to nemyslel počas zápasu a hlavné sústredenie bolo na to, aby som podal dobrý výkon, keďže ja využijem tú chvíľu a osobne poviem, že som nemal dobrú fazónu, takže som aj rád, že som prispel postupu do Final Four. V tom treťom mi sa alebo štvrtom sete si tam mal pár pekných momentov, si sa rozohral, tak hovoríš, že si nemal fazónu, tak vedíš, že to tá krivka pôjde teraz trošku nahor. Dúfam, že áno, budeme to všetci potrebovať a som rád, že mi dal tréner šancu a že sa mi podarilo, aj keď musím povedať krvopotnou prácou, presadiť a ako vravím prispieť k víťazstvu. Jasné. Ten Izrael v porovnaní možno z tej rána niekde nás poriadne potrapil. Dneska možno takisto, ten prvý set bol zlomový, tam sme prehrávali celý čas, dosť veľa. Takže keď si porovnáš možno... Áno, asi sa zopakujem po ostatných hráčoch a tréneroch, ale hrali, dá sa povedať, bez chyby tie úvody setov a keď to zachytili, tak to bolo veľmi nepríjemné otáčať. Ale tu sa zase ukázala tá kvalita a možno trochu aj to meno, že Izrael proste na tej mape volejbalov veľa neznamená a myslím si, že aj to vstupuje do hry v takýchto chvíľach, kedy predsa len mužstva na vyšších pozíciách dokážu otočiť takýto stav a zatiaľ Izrael len trápi, ale časom určite bude aj vyhrávať. Preto so Španielmi zápas v podstate bez tlaku, môžu sa možno diváci tešiť na nejaký taký pekný volejbal, repríza finále, čiže má to všetky tie pozitívne prívlastky. Áno, keď sú takéto zápasy, tak je ťažké povedať, že by sa mali diváci na niečo tešiť. Skôr niekedy nie sme zvyknutí hrávať zápasy, v ktorých o nič nejde, takže aj tá mentalita bude, dá sa povedať, zvláštna. U každého hráča bude zvláštna, niekomu to bude prospievať, inému zase to bude absolútne nepríjemné hrať o niečo, keď je to vlastne zbytočné, takže myslím si, že keď sa to takto všetko vybije a zneguje, tak bude to normálny zápas. Jasné. Čím by si pozval tých divákov, dneska ich došlo možno ešte o trošku viac, zajtra veríme, že ich príde, povedzme aj o tisícku, by bolo super, keby viac, takže čím by ste ich tak možno pozvali, nalákali? No všimol som si, že už nie je naša slabina nejak pole a po tých krásnych zákrokoch, či už Maťa Kupša alebo iných hráčoch, tak je to, dá sa povedať, že boli tam prvky z toho ženského volejbalu, ale myslím to v tom dobrom, že boli aj dlhšie výmeny a to by mohlo byť také lákadlo. Zvyšok je, dá sa povedať, klasický volejbal, ale myslím, že na to pole by mohli ľudia prísť a pozbudiť nás. Ešte pocity v tej stýlarene, je to zasvetelná show, všetko do toho. Určite to je vo vás trošku nabudí, vás možno naštartuje? No, neviem, ja som, nechcem povedať, že nenáročný, ale práve naopak, myslím si, že každé podmienky, ktoré nám federácia vybavila, či už tu, alebo aj iné federácie v iných štátoch, boli perfektné a bolo vidieť, že sa snažili na 100% a ja nemám absolútne žiadny problém. Trochu som sa obával, keďže som hral prvýkrát v takej veľkej hale, myslím, na zimnom štadióne, že to bude trošku neutulné, ale práve naopak, niekto nesli tam aj tie kvety, autá, čo je ďalšie plus, takže mysleli aj na tú psychologickú stránku, nie len na tú materiálnu a klobúk dole. Čo sa týka Final Four, máš tam, vieme tú štvoricu, už je jasná, Holandsko, domáce organizátor, Turecko, Španielsko. Väčšinou si chalani prijali Turkov, samozrejme, že ty nejaký špeciálny, čiže len niekoho by si v tom semifinále prijal? Zrejme tak, ako chalani sa prikloním k tým Turkom, predsa len postupili z toho tretieho miesta, sa mi tak marí a oni budú chcieť asi tiež nás, keďže nás považujú asi za najslabších, ako som už spomínal podľa toho mena, ale mohlo by to byť obojstranné a dáme si rande v semifinále. Okay.